Zlepšuje sa vzdelanosť na úroveň Rómov? Ak nie, tak prečo je to tak? No v prvom rade treba povedať, že ne, neviem vám dať presné údaje o vzdelanostnej úrovni, pretože z dôvodu obav pred nejakou diskrimináciou nie je dovolené sledovať dáta o etnicite. To znamená, my že ako nedelíme na rómskych a, nerómskych, ani nemáme nikde nejakú kolónku, kde by sme si dávali krížik, že toto je Róm. Uh, takže nemáme také štatistiky, ktoré by nám umožňovali vyhodnocovať zvlášť rómskych žiakov a ostatných žiakov. Žiaci sú vyhodnocovaní ako celok. Čiže neviem povedať tieto čísla, ale ja si naozaj myslím, že tí, ktorí si riadne plnia školskú dochádzku, tak určite sú na tom lepšie so svojou úrovňou a určite im to pomáha. Pripravuje váš rezort nejaké ďalšie špeciálne projekty, ktoré by mali pomôcť rómskym žiakom? Samozrejme, my sa naozaj na túto tématiku uh, zameriavame veľmi prednostne. Pokiaľ ide napríklad o novinky, tak od roku 2018 sa na Prešovskej univerzite akreditoval prvýkrát v histórii Slovenska bakalársky program pre pedagógo, pre učiteľov, ktorí sa môžu už akreditovať a priamo uh, učiť v predmete rómsky jazyk, literatúra a reálie. To znamená, že už prvýkrát budeme mať kvalifikovaných vysokoškolských pedagógov, ktorí sú práve akreditovaní alebo aprobovaní na predmet rómsky jazyk. To znamená, môžu učiť romský jazyk veľmi kvalifikovane na základných školách e, aj inde a môžu pôsobiť aj v kombinácii s inými predmetmi. Čiže to je taká novinka, na ktorú sme naozaj pyšní a dúfame, že čím viac študentov si bude vyberať aj, aj tento predmet, aby mohli potom dobre učiť školsk, e, v školskom systéme deti e, rómske, aby teda naozaj nemali jazyk bariéry pri tom, ako si osvojujú to učivo. Ďalej máme samozrejme celý rad projektov zameraných na zlepšenie kurikul, to znamená štátne vzdelávacie programy e, rómskeho jazyka. Tie sa stále podrobujú rôznym inováciám, ďalej sa rozvíja ich obsah, prerábajú sa nové učebnice, pracovné listy, takže tento proces stále beží. Venuje sa tomu štátny periodický ústav, ktorý tiež má naozaj e, túto úlohu ako jednu zo svojich priorit. Potom máme centrum, ktoré sa nazýva ROCEPO, je to niečo ako centrum rómskeho vzdelávania, alebo teda centrum zamerané na podporu rómskeho vzdelávania, sídli v Prešove, je to súčasť nášho metodicko-pedagogického centra a jeho činnosťou je to, že pracuje s pedagógmi, s učiteľmi, ktorí učia na školách, kde je zvýšený počet buď detí zo sociálne znevýhodneného prostredia alebo detí z marginalizovaných rómskych komunít a učia ich špeciálne prístupy a postupy na to, aby vedeli, čo najlepšie pomáhať týmto žiakom. No a potom samozrejme aj samotné ministerstvo pracuje na rôznych projektoch, ktoré sú vyhlasované v rámci vízie. U tohto roku sme mali dve výzvy. Ahojte, som Peter Polák, moderátor Gypsy Television. Ak chcete byť medzi prvými, ktorí uvidia naše videa, kliknite na tento odkaz.